Odtedy sa hovorí, že Jason zabíja každého z nenávisti, lebo sa chce pomstiť svojej matke. Vraví sa, že jeho otec ešte stále žije, ale ešte to nie je ešte isté. Uvidíme, chlapci. Takže si dávajte pozor. A dovidenia. Fú, no určite, ja ti neverím. Ani ja. Poďme sa vyspať. Poďme. Áno? No? OK, ideme tam. Chlapci, kedy na ruku? Máme ideme. To čo od nás furt chce? Zaujímavé, prečo nás sem vlastne. Si istý, že sme na správnom mieste? Ja viem. Asi áno. Na čo by nás vôbec posielal na takéto miesto? Neviem, čo toto je takýto vydrbaný dom. Určite je hore. Hore? Poďme hore. Bojím sa dosť. Vyzerá to tak hrozne strašne. Počkaj, mám tu svetlo, posvietím asi. Máš? Edy! Edy! Kde sa ten smrad skrýva? Edy! Edy! Hajzel jeden. Odrbal nás. Som bol... Počuli ste to? Čo? Neviem. Edy! Ukáž sa okamžite, lebo ti nakopem riť! Poďme odtiaľto preč, len tak tu už nie je. Viete čo? Ja zavolať. Poď, potom ja prídem. Dobre?